Čarodejnice Čivieži a Vdovci sú jednou z najdôležitejších kníh, aké som kedy čítala a rýchlo obsadili tretiu priečku v rebríčku mojich najobľúbenejších kníh vôbec. Nezdá sa mi dostatočné tvrdiť, že Alex E. Harrow rozpráva príbeh o troch sestrách čarodejniciach, ktoré hľadajú stratenú väžu Avalonu, pretože v skutočnosti napísala príbeh o tom, čo všetko dokáže vybudovať práve sesterstvo. Poďme si teda odpovedať na 3 klasické otázky mojich recenzií. Prečo boli Čarodejnice Čivieži a Vdovci od Alex E. Harrow dôležité pre mňa? Pretože mám pocit, že táto kniha niečo hlboko vo mne napravila. Vyliečila ranu, ktorá ma neustále bolela, ale odmietala som si pripustiť, že tam je. Toto za môj život dokázalo len minimum autorov. No už teraz viem, že si snáď po zvyšok života budem pripomínať pasáže, ponaučenia a citáty z tejto knihy a nachádzať v nich vôle a cesty, ako to Harrow nazýva. Prečo by mohli byť Čarodejnice Čivieži a Vdovci od Alex E. Harrow dôležité pre teba? Pretože si možno aspoň raz v živote dostala tú zábavnú otázku, v ktorom fiktívnom svete by si chcela žiť. Ak mi všetci okolo teba odpovedali bezstarostne, ty si nesmela dovoliť zamyslieť sa nad svojou odpoveďou príliš hlboko, aby ťa niekto neosočil, že im kazíš zábavu. Ale ty vieš, že existuje pádny dôvod, prečo sa v danom príbehu neobjavil niekto ako si ty a už vôbec nie v blízkosti hlavných postav. Nie si tam vítaná. Nechcem ti naznačiť, že v tejto knihe sú všetci od narodenia až do smrti šťastní. Predsa len, keď ide o jednu z mojich najobľúbenejších kníh, tak to znamená, že všetci neustále trpia tými najhoršími spôsobmi, aké telo, taký duch. Ale autorka v tejto knihe vybudovala taký druh sesterstva, v ktorom každý jeden dobrý človek nájde podporu a silu. Nezáleží na tom, akú podobu má tvoje telo či láska. Dokonca aj ak si síce muž, ale si dobrý človek, tak ťa toto sesterstvo akceptuje. Teda v tomto svete úprimne môžeš chcieť žiť. Prečo sú podľa mňa Čarodejnice Čivieži a Vdovci od Alex E. Harrow dôležité pre ľudstvo? Pretože autorka sa nebála. Nebála sa čeliť vlastným problémom, ani objaviť problémy ľudí, medzi ktorých nepatrí a ktoré sa jej teda nemuseli týkať. Nebála sa, že jej vydavatelia či čitatelia nebudú veriť a vyjadrila všetky problémy, ktoré sa dejú rôznorodým ženám, a to od tých najdesivejších až po tie, ktoré pôsobia nepodstatne a preto potichu ničia. A hlavne sa nebála, že by sme spolu nemohli vytvoriť riešenia. Momentálne sa vo svete aj v tuzemsku odohrávajú strašné veci a myslím, že práve teraz je to najdôležitejšie. Nebať sa každej súčasti problémov a riešení.